areáli Múzea kultúrneho centra Južného Zemplína v Trebišove sa uplynulý víkend stretli šikovní a zruční ľudia, ktorí tu prezentovali vlastnú kreatívnu tvorbu. Organizátor pripravil už druhý ročník handmade trhov, vďaka ktorým získali tvoriví, zdraví, ale aj zdravotne znevýhodnení príležitosť ukázať, ale aj predať svoje výrobky. Ponúkaný tovar bol rozmanitý. 32 tvorcov z Košického a Prešovského kraja tu predávali ručne vyrábanú čokoládu, háčkované hračky, ručne vyrábané mydlá, šperky, obrazy či šály. Návštevníci trhov si mohli zakúpiť šperkovnice, svietniky, drevené dekorácie, ale aj produkty z textilnej tvorby. Kupujúcich zaujímali najmä pletené výrobky z papiera, zdobené servítkovou technikou. Pozornosť venovali aj levandulovým a vintage predmetom. Zaujemcovia ručných prác ocenili myšlienku realizácie tohto projektu, nakoľko handmade výrobky sú vyrábané s láskou.